občania Slovenskej republiky, ktorí prehlásili, že nie sú im známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, uznali si navzájom svoj zdravotný stav a dohodli sa, že budú používať spoločné priezvisko Valko, Valková. Tlmočím žiadosť snúbencov a prosím vás, aby ste vykonali slávnostný obrad. Ďakujem pekne, dovolte, aby som vás aj ja privítal pri odnesení Mestského úradu v Nitre. Vážení snúbenci, vážení svadobní hostia, dámy a páni. V živote človeka idú dni jeden za druhým. Sú naplnené zväčša každodennými starosťami, prácou, ale aj radosťou a odpočinkom. Dnešný deň je významnou udalosťou pre vás a pre všetkých, ktorí s vami spoločne tieto slávnostné chvíle prežívajú. Máte sa radi a rozhodli ste sa svoju lásku spečatiť manželstvom. Rozhodli ste sa pre tú prirodzenú cestu, na ktorú sa vydávajú mnohí ľudia. Vždy je to cesta dvoch a vždy iná. Láska má mať toľko podôb, koľko je ľúbiacich sa na svete. V základe tohto vzťahu však musí byť vzájomná dôvera, úprimnosť a úcta. Ak si tieto vlastnosti prenesiete do manželstva, iste sa váš vzťah bude naďalej rozvíjať a prekonáte všetky prekážky, ktoré vám život postaví do cesty. Dnešný deň je sviatočný a dôstojný. Je výnimočný tým, že tým slovičkom áno zmeníte svoj život. Po ňom prídu ďalšie, všetné dni, ktorý budete skutočným životom naplňať svoj manželský sľub. Svoj čas rozdelíte medzi prácu, denné starosti a svoju lásku. Želám vám, aby si vaša láska zachovala svoju sviežosť dnešného dňa a aby ďalšie dni prispeli k jej prehlbeniu a utuženiu. Milí snúbenci, vstúpete do manželstva, v ktorom budete mať rovnaké práva, ale aj rovnaké povinnosti a čaká vás určite aj krásna úloha a poslanie rodičovstvo. Pristupujte k nemu zodpovedne a čestne. Pričíňte sa, aby z vašich detí vyrastli čestní a pracujúci ľudia. Buďte pre nich príkladom i vzorom. Vážení snúbenci, dnes patrí vaša úcta, láska, pozornosť a spomienka tým, ktorí vám dali život a vychovali vás, vašim rodičom. Pripomínajte si s vďakou a láskou a v ťažkých chvíľach života hľadajte o nich radu a pochopenie, v ich ďalšom živote buďte pre nich potešení. Vážení rodičia, dnes nie je dôvod na smútok a slzy. Prežívajte radosť a šťastie vašich detí a ďakujte osudu, že ste sa dožili takéhoto krásneho dňa, keď vám daroval ďalšiu dceru a ďalšieho syna. Milí snúbenci, máte pred sebou celý svoj ďalší život a my všetci, ako sme tu, vám želáme, aby bol naplnený vašich túžob a želaní a aby ste ho prežili v šťastí, zdraví a porozumení. Čas nikto nezastaví, ale vy už iste viete, čo môže človek postaviť proti času, sklamaniam a bolestiam sveta. Svoje ideály, hodnotnú a poctivú prácu, skutočnú lásku, trvalé ľudské hodnoty, spomienky na všetko krásne a dobré, čo prežijete, pomoc ľuďom, ktorí to potrebujú a výchovu detí pre život. Želám vám pevné zdravie a vieru, že aj vy takto zmysluplne dokážete naplniť svoj vlastný ľudský príbeh a prežiť spoločne svoj manželský život. Milí snúbenci, želám vám do nového života veľa lásky, porozumenia, úcty a dôvery a tiež vám želám slovami básnika veľa slnka, lebo ono je zdrojom života, nech vám dá teplo a silu. Hviezdy na nočnej oblohe nech vám prinesú radosť a iskru do vašich očí. Mesiac, aby prinášal pokoj a harmóniu do vašich srdc a duší. Vetrík nech vám fúka na chrbát a poháňa vás dopredu za vašimi cieľmi a snami. Dážď, aby kropil vaše kroky a dal vám bohatú úrodu všetkého. A nakoniec vám želám duhu, ktorá spája nebo a zem, nech vám prinesie všetky farby a chute života. Nech vaše manželstvo je krásna cesta, cesta, po ktorej kráčať bok po boku spolu s milovaným partnerom je skutočným šťastím. Vážení hostia, prosím, staňte. Vážení snúbenci,
V žiadosti uzavretie manželstva ste súhlasne vyhlásili, že nie sú vám známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznáte svoj zdravotný stav a beriem na vedomie vašu dohodu, že budete používať spoločné priezvisko Valková. Vaše súhlasné vyhlásenie o vstupe do manželstva máte ešte prejaviť slávnostným spôsobom v prítomnosti svedkov. Preto pýtam sa vážených, Miroslav Valko, či vstupujete do manželstva s prítomnou nevestou Danou Dankovou? Ďakujem. Pýtam sa vás, nevesta Dana Danková, či vstupujete do manželstva s prítomným ženichom Miroslavom Valkom? Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje právny poriadok Slovenskej republiky pre uzavretie manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Vážení hostia, môžete si sadnúť. Teraz to prosím vás, vážení novomanželia, ako aj vašich svedkov, aby ste tiež podpísali zápis o uzavretí manželstva. Obrady všade na svete vždy sprevádzajú nejaký zvyk. Možno lepšie, smiešnejšie, krajšie, ale taký najtypickejší zvyk tu na obradnej sieni je výmena snubných prstenov a novomanželský most. Ja by som poprosil, keby si sienu do tej prstenky. Na všetko najlepšie. Kvetinky. Znovu podaj.